Aký máš názor na Clash of the Stars? Teraz keby dostaneš dobrú ponuku, zvážil by si účasť? Šiel by som proti Holubriadkovi. Sice to by nebolo veľmi rozdiel, lebo tam už išiel, myslím, že TV Twix Dany tam išiel. A Dany išiel proti Slepému. No. No tak ja by som išiel proti Postihnutému, no tak to je už jaký spravodlivosť. Nie, ale ja by som, čo, ja by som si išiel možno, že čapnúť. Ľudia, počúvajte, ide tam o to, že ty v podstate v tom Clash of the Stars, ty v podstate máš tréning nejaký a ja keď mám na to fyzičku, aby som sa vedel akože pobiť, ale športovo pobiť nie, takže ideš pred krčmu a vypneš typka, hej, alebo takde, ale takže, že máš nejakú tú techniku, máš nejaké proste vecičky, čo potrebuješ ovládať. Napríklad mňa box bavil, keď som bol malý, ja som aj s otcom akože trénoval box niekedy, aj som chodil na šport, ktorý bol proste akože boxovitý, ale dostaneš tam strašne veľa peňazí za to. Dostaneš strašne veľa peňazí za to, že urobíš nejakú dramu, urobíš nejakú, jak sa to povie, zápletku, hej, v tom celom a nakoniec sa pobiješ, hej, a máš trošku komunikatívnosť, trošku ukazuješ tej osobnosti, každý jeden, čo tam je, má určitú osobnosť a niečím je zaujímavý. Dostaneš za to koľko zaplatené 30 000 eur za to, že ideš a zo seba urobíš na chvíľku športovca, tak podľa mňa by to bol pre človeka, čo je zdatný fyzicky, by to bol nezmysel odmietnúť. 12 000 ti to vie dať v klaši. Ale neverím. Tak mne možno hej, ale keď si zoberieš tých ľudí, ktorí tam sú nejaký už niečím, napríklad ten Kotlár, alebo ja neviem, kto tam ešte je taký, ja to nepozerám, ja sa nevyznám do mien, ale určite tam sú také nejaké vyšší postavení ľudia, ktorí tam už pôsobia dlhšie. 10 000 ponúkli Mišovi, ale Mišo je nikto pre nich ešte. Mišo je nikto, Mišo je streamer, ktorého možno ani tí tipci nepoznali, pokiaľ hej ho sa nezačal prejavovať na TikToku a neviem, kde možne, čiže Mišo je zatiaľ nikto a dostal 10 000. A teraz si predstav, že Mišo tam príde a Mišo vie urobiť dramu jak svinia. Mišo vie sa postaviť proti Maťovi a začať mu, hej, tým hlasom vysvetľovať nejaké nefakty, fakty, hej, alebo nejaké vecičky. Ľudia si ho zapamätajú, vsadzajú na neho na fortunách, vsadzajú na neho neviem kde možne. A toto im zarába peniaze, takže oni potom aj adekvátne zaplatia ďalší zápas, alebo tretí zápas, štvrtý zápas. Je to tak, toto mi nehovorte, že dostane type, ktorý je tam známy, 10 000, takisto, jak takto neznámy. Blbosť. No, Mavar mal 17 000. Neviem, kto je Mavar. Neviem, kto je Mavar napríklad, ja neviem, ale už vidí, že mal viacej. Menším lidem pridávajú kolem 90 000. 90 000 je 3 000 eur, nie? Či koľko je to? Pred minútou, ale sme to... Akurát som sa dosral pred minútou, ale sme to utreli s týmom a som späť v hre, takže teším sa. Si mi zase poslal vajco, čo? Prečo mi to... Kurva, prečo mi to posielaš v tých štvorkách a pošleš ich toľko, že nakoniec to vypočítaš 50 eur a ja potom zabudám ti čítať to tie štvorky. Ja tu nemám otvorené kvôli sekaniu streamu, vieš? Nie, to bol Luboš. To bol Luboš, dvojka. Lúbko, aký máš názor na... Ja to si sa vás pýtal. Pozrieme a môžem sa ku každému vyjadriť, čo si ja o to myslím. Nemusí to byť pravdivé, samozrejme, že ma neberte za... Pardon, neberte ma za slovo, alebo... Nemohl som dýchať takovým spôsobem, jaký snad v živote. Napríklad toho typka som zázrel na TikToku. Ten zo seba robí takého kokota, že ja mu neverím, že dostane 10 000, akože. No mňa typek zo seba robí takého blázna, normálne psychopata tam na tom onom, čo hače, tanie Riky, on je chuj, áno, ale kvôli niečoho tam volajú. Ale podľa mňa môže to byť kľudne normálny človek. Vážne, že to kľudne môže byť typek, s ktorým sadíš na pivo a pokecaš o reálne veci nejakej. Ale tu na, v tom Clash of the Stars, on príde ako, hej, že... Aaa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 
Nemohl jsem dejchat takovým způsobem, jak je snad v životě. Sorry, tak ti pošlem viac. Za streamera Marvex, ano. To čo je? Ľudia si idem po vodu. Idem si po vodu, hneď som tu. On je učiteľ nemčiny alebo také niečo. Ten typek je učiteľ, vidíš to? A človek by si na TikToku bol povedal, že je blázon. Že je normálne, že je mimo, ale vidíš, že on je zamestnaný na základke a bude... To je jedno, na ktorej škole, ale má asi vysokoškolské vzdelanie, aby to mohol robiť. Takže ten typek má podľa mňa v hlavu takú, že on tou hlavou odžube ľudí v názor mylný, ktorý majú. Ale veria tomu názoru a verí tomu celá spoločnosť. Sekundičku, čo si urobím drink. TikToku má videa ako série na balkón a takéto veci. Počkej. Aha, už mám dve tej stránky zavnuté. Sorry, tak ti pošlem viacej. Vajco dal 4,21. Dobre, ďakujem, toto môže byť. Toto je úctihodné, Vajco, díky. Zatiaľ poznám týpka inak. To kde bol? Ja som ho poznal z niekadiaľ, tohto tuna. Ukázal som zlatý pohár! Jdeme dál! Ja sa nesmiem, mne to možno aj príde zlaté, že reálne, jak typci sú v tom ponorení. Normálne, že sú v tom ponorení, že sa postaví. Posilku nevidel nikdy, hej, ale postaví sa ramena na bomby, aký mal plachty, jak kulturista, hej, a že taký je do toho vžitý. Mne to aj na jednu stranu príde v pohode, že majú v tom hype. Ukázal som zlatý pohár! Jdeme dál! Říkali jsme to všichni, že vyhraje, že vyhraju a že on prohraje a takhle to dopadlo, no. Slyšíš mě nahoru? To bylo Pali? Vyhraju a že on prohraje a takhle to dopadlo, no. Ale on tak vyzerá inak. Toto je možno len... Ten messenger je tak postihnutý na mu, že niekto ťa na vysokej odfotil v lavici. Slyšíš mě nahoru? Jo? Tak jo. Marvex dostal nabídku do Clashe za 4,6 tisíc euro. Chci zkusit nějaký fight. Neříkám kdy, ale tak M26 prostě to bude za 2, za 3, za 4 roky. Nevím, někdy to bude. Já jako hledám někoho, kdo je stejná váhovka jako já. Tam stojí Sugar Dencha. Eventuálně by to připadlo v úvahu. To tam stojí. Jaj.
Inak ľudia, ja som ten šport robil, keď som bol malý. Ja som reálne robil zapasenie. Jedine s tým rozdielom, že som nemal, a robil som to dlho, ja som to robil asi 5-6 rokov. No ja som robil grécko-rímsky štýl zapasenia. A keď ja sa na to niekedy pozerám, tak mne to strašne to pripomína. Strašne mi to pripomína. Niektoré tie ťahy, napríklad my, keď sme robili to zapasenie, tak typek, keď bol takto na rukách, tak on to nevie urobiť, ale zápasníci robia tak, že urobia mostík dozadu a typka proste jebnú za seba. Ježiš, a to má názov inak, keby tu bol nejaký zápasník, by mi hneď povedal názov toho chmatu. Máš takto typka, dvihneš ho a šupneš ho za seba, hej, a spadneš prakticky na ňo, ale musíš dávať pozor na väzy, ktoré sa ti samozrejme môžu zlomiť. Ale mne sa ten šport nepáčil, ja som prestal to robiť, jednak to bol jediný šport, na ktorom ja som bol šikanovaný. Reálne, že to bola jediná príležitosť, kedy som bol vo svete ja šikanovaný. A druhá vec, mne to strašne prišlo mastné. Mne to strašne prišlo mastné. Ja som si nevedel predstaviť, že typka chytím, tý kokos, a typek je spotený, na mne je spotený nejaký. Takže... Čo má taká zajebané nohy? Shady, tak oni to tam nezmývajú po každom zápase. To odkedy je dovolené do teme nabiť? To odkedy je toto dovolené robiť v tom športe? Som myslel, že to je zakázané, že do teme nabiť, však tu máš hlavné ústrojenstvo, miechy. Však není to dovolené? Tak prečo to typek nestopne? Vyhral nakoniec. Typek, čo porúša pravidla, vyhral, no tak. A počúvajte tomu slepému, prečo akože zaviazali oči? Pre istotu? Daj akú, alebo... Ako není mi to, ja si z toho nerobím srandu, ale akože už len to samotné, že ho tam zobrali, oni ho tam... Čo, aby nevidel svetlo, keď sa nejaké paprsky svetla, že sa mu mihne, tak on... Takže on trošku vidí, hej? Ja som myslel, že je full slepý. OK. To je pekná kokot fight. Ale Danny jednoznačne... Danny jednoznačne tu na inak u mňa šplhol. Jednoznačne u mňa šplhol, lebo keď si všimnete, ja som to pozeral na TikToku, ja inak tieto videá nevyhľadávam. Ja prisahám tu, že ja by som v živote napísal do YouTube, že napísal by som, viete čo, keby Mišo išiel s Maťom, tak vtedy by som písal, že Mišo, Maťo, fight, Eselon, zignutý som, playzone. Ale toto som videl na TikToku a oni, keď sa ich tam pustili, tak jeden proste udieral, hej, ten slepý udieral oproti sebe, a tento Danny udieral, ale udieral dole. Udieral dole proste, ako keby na brucho skôr ako na hlavu. Čiže tuto bolo jasne vidieť v tom zápase, že on mu nechce ubližiť. On mu nechcel mu ubližiť a aj sa patrične k tomu správal, takže vie, proti komu ide a vie asi za koľko, hej. Tiež keď niečo takéto typek zobere za 10 000 eur, neverím, že toto typek zobral, ktorý sa živí YouTubeom a má niekoľko miliónov sledovateľov. Nie, sorry, niekoľko 100 000 sledovateľov. Že by toto zobral za 10, aby mu náhodou nepichol do oka. Červený rok. Danny! Čau, Danny. Ty mě znáš, moc dobře. Ty zlodějská vymrzaná kundo. Víš, proč tady jsem? Jsem tady proto, abych tě po třetí vyzval na mač. Aby jsi konečně vybral někoho normálního a ne takovýho kluka. A jsem tady ještě pro jednu věc. Ty se mi teď buď omluvíš za to, co jsi říkal v posledním videu, že jsem šéf zločinecký bandy,
pro kterou si, vole, ty kravo, vole. No keď vidím, ako on sa vyjadruje, ja by som mu to aj veril, keby mi to Danny povedal, že toto je šéf zločineckej bandy. Už len keď vidím, že čo je s tým typkom, že jak vyzerá. Keď sa pozriem na to, tú šiltovku, čo tam má. Absolutne by som mu to žral. Všechny ty věci na Urbexu, ktoré ja ale fotím po celém světě. A ty mrdko jezdíš. Mrdko jezdíš a rozkrádáš, vole. A prodáváš na českých online bazarech. Tak si podá do držky tady, oficiálně, když si mi vyhýváš ty kundo, všude jde to dá a lžeš. Lžeš, ty mrdko zlodějska. Ten si ho nějak obľúbil, ne? Akože to som až nečakal, že až takto. Tak ten Peťák, který neustále nějakým způsobem vypisuje, někde se mě snaží nahánět, čeká před barákem a pro mě tenhle ten člověk prostě absolutní spodina, no. Osočuje mě z věcí, na který nemá ani důkazy, protože mu to nějaký lidi naposílali, on tomu věří, takže já k tomhle člověku se nebudu vyjádřovat a už mi jednou přes telefon dělal tu výzvu a já jsem mu řekl, tento typek podľa mňa bude najznámejší z celého Clash of the Stars na konci. Najznámejší, lebo všetky tieto ksichty opadnú za chvíľu, hej. Bol tam Danny, dobre, zapamätáme si, Vifonka, toto tamto, pamätáš si to, ale len chvíľku, kým zase nepríde o 5 mesiacov nejaký iný typek, čo, hej. Ale ten tam bude furt, normálne, že on sa stal strašným podľa mňa maskotom toho celého. Tak on je i bývalý fighter, dobrej. Vážne? Som nevedel. Ja s tou do plece pôjdu. Ale schodíš na moji váhu, na 73 a přestaneš mi vypisovat a otravovat mě. Ale Karo, uznáváš vůbec to, že tam byla nějaká chyba od rozhodčího, že mě nechalo škrtit mě? Budeš tady nový nebo ne? Niko, uznávám. Super, děkuju. Počkej, uznávám. Ok, ale pozor, já jsem nebyl vypl, já jsem slyšel to. Já jsem slyšel ten dlouk, jo? Takže nelžím. Najväčší frajer toto. A i v profesionále je to, že když usneš, tak do druhého kola proste nejdeš. A to je i v profikách. Ja napríklad, toto čo som videl, to je Kotlár Security, jaký má on nick. Tak ten Kotlár mne príde mega sympatický. Ja si neviem pomôcť, ale on mi príde taký chuj, že ale taký správny chuj, taký taký vysmiatý medzera v zuboch, ide, zasmieje sa, taký dajaký, neviem, mne príde on, práve že vôbec nie taký bežný cigoš, vôbec mi nepríde primitívny, on mi príde taký skôr srandista, ja mu neverím, keď myslí niečo vážne, že teraz na ňo nakladá, že to myslí vážne. Taký kultivovaný, taký celkom nepríde sympatický. Tento napríklad mi bol sympatický predtým, ale viem, že sedeli niekde vonom, tam piati sedeli v tom a on niečo tam vyťahoval na typka, nejaké vecičky, nejaké... až také súkromné veci mi to prišlo, že sú, že toto by tam nemalo patriť do toho športu. Ty si tam môžeš prísť a naložiť si, že ty genio, ty plešatý čurák, ty slabý kús, ty hovno emocionálne, hoci čo proste, hej, tam naložiť. Ale že keď niekto začne ti vyťahovať nejaké vecičky, čo si o tebe, však ty nie si na súde tam predsa. A keď niekto ti to rozpráva v realite, tak aj v realite sa bráň, ale neprídeš potom pred telku a nezačneš proste na človeka vyťahovať dačo, čo si pozisťoval, neni to podľa mňa správne. Ale mu sa jebal do rodiny. Ale to robil všetko, toto, čo robil, tak on to robil mimo tých kamier. Ja som nepočul, že by ten druhý týpek mu niečo do rodiny rozprávalo pri kamerách. Oni oba do sebe jeli veci z osobného života, ale pred kamerami obidvaja išli. Alebo týpek to robil v realite a tento len pred kamerami. Keď je na kamerách, tak potom som nič nepovedal. Tak potom je to vyrovnané, tam není o čom. Ja som len jeho videl, ako on mu argumentuje a mu vyťahuje niektoré vecičky, vieš. Keď pred kamerami, tak je to... Ale nepatrí to, určite to nepatrí do toho. Tam to má byť čouka, ale nie až takáto. Ja som tvoj výzvu prijal a odveta bude v klasické kleci.
klec stáku je věc. Ty si nebudeš učovat pravidla. Já si nebudu učovat pravidla. Hele, já s tebou zápas nepotřebuju. Mě nevytěšený, jo. Prostě. Víš, on sa nenechá vyprovokovať, on není proste agresívny, mne sa to na ňom páči. Škrtil si mi tam pohodu, lebo to rozhodčí nechal. To byla chyba, to je chyba. Takže proto, aby ste to všichni vedeli, že tady děláte fuj. Ja som ľudia inak, neviem, či som zase neprepadol jedno. Vajco opäť 4.20. Vajko pred 4 minútami. Synu, dúfam, že sa nehneváš za to, že ti to ignorujem. Ja to počujem, ja dačo rozprávam a potom ja myslím na to, že som niečo chcel urobiť, ja som tupec. Potom si to pozriem. To je Instagram? Poslední věta, odvedu s tebou budu klasické kleci. Pokud ti nechceš, v pořádku, nejdem, ahoj. Ľutujem, ale táto stránka nie je dostupná. Nejde mi to otvoriť, Vajco. To čo je? Chat vás kedy zavolali do Clashu? To prečo si mi nepovedal, že ste tam? Aha, Fifo a Domineko. Prvý zápas. Nechcem to tu otvárať. Ľutujeme, táto stránka nebola nájdená. Asi tam treba mať follow. Vajco, nejde mi to otvoriť, bohužiaľ. Jeden sa volá Obor. Ono neviem, z jakého dôvodu... Ježiši, ľudia, viete, čo mi to pripomenulo? Tie fazulky. Fazulky hračka. Toto. Kokos, vy si to pamätáte? To piči. Ja som decko bola s týmto, sme sa hrali, to malo také magnetky a to si pustil niekde a to tak sa ti prekoprcovalo. To, a keď si mal na to proste dajakú takúto vecičku, tak ti to išlo tak bum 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 bum. Úplne toto mi to pripomenulo. Majco, pošli mi to na Instagram. Ďakujem mi na Ivo 420. Sorry, ale toto je... Ježiši Kriste, pane, tak to mi normálne dojebalo celý dojem z toho celého toto teraz, čo som tu videl. Pre Boha. Řekla, už stačí, tak som zastavil a bude to tak znova, mi to obháje. Uvidíme, jak moc to bude. Easy money, kámo, takhle mluvíš, kámo, já nevím, všichni to ti lidi furt věří, kámo, jaký jsi pusy boj. Když po mně chtěl, ať budu mluvit, tak já budu mluvit, tak jsi pusy, kdo ti platil nájem a tady věci. Děkuju. To, čo hovorí nosu jeho? Ten nos je taká sivňa? Vypadá to, že máte to vidět, že máte to vidět. Nos podnajme. Nemůžeš nic, kámo, kdo ti pucnal ten nos, já to všechno budu říkat, kámo. Co? A kámo, kdo to pucuje, kdo nás znaš podobný. A zajímá mě ještě jedna věc, a to je, co říkáš sakra na to strčení od Tessa tady včera? Tak co na to říkám, no, nečekala jsem to samozřejmě, protože to prostě na těch sterdownech neděláme. Ženy by som absolutně s nama dal preč. Nech si každý myslí, čo chce a nech feministky nabehnú a kričia, že veď oni sú to zahľadal, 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 to zahľadal
Normálne by som zakázal ženám ísť vôbec do takýchto, do jakých týchto. Absolútne sa to tam nehodí. Absolútne je to trapné a úplne, že to vlastne sa ani nemusí volať, že ženské, nech to, nech už keď sa chcú podobať chlapom, nech superia úplne v rovnakých proste vahovkách a úplne podobných rovnakých veciach. Strašne je to nechutné. Nechutné. Absolútne. Tota tu by ťa rozbila, kamarát. Ale kebyže som povysával, aby som porobil veci, tak čo? No ja by som aj riad by som poumýval, ja by som nebol, tako, tak neriskoval by som. Ale bylo to možná zase takové zpestřeníčko, mě to nějak... Ty ženy tam mají jedny z najlepších normálních zápasů. Takže jako pohoda. Chlap, ktorému sa páči, jak sa ženy bijú, mlatia do krvi v ringu, je podľa mňa psychopat. Normálne je psychopat, sociopat, je to hociaký pat. Hociaký pat, ale nie normálny človek, ktorý normálne sa vie pozerať na to, že dve ženy si tlakujú bomby do hlavy. Úchyl. Není, že psychopat, to je úchyl, taký človek. Taková takže, srandička. Takže dneska nafasuje za to pořádne. Nafasuje bomby za to. To budú ženské, ne? To je můj nejlepší kamarád, takže jsem tu, abych ho podpořila a věřím tomu, že to prostě absolutně zabije. Preto sa s nimi ženy, kamaráti, a preto sú ženy s nimi najlepší priatelia, respektíve priateľky, pretože oni vidia, že tí chlapi sa chcú podobať na ženy a ženy sú pre nich vzor. Takže ty keď prídeš proste ako žena, ktorá vidíš takého typka, tak si jeho najlepšia kamoška, lebo si pre ňoho vzor vlastne. Toto, čo si ty chce byť on, hej, prakticky. Takže kvôli tomu, hej, že sú také... Ja až teraz som si prišiel na tú teóriu. Teraz som si až prišiel na to. A druhá teória je tá, že ženy majú preto radi týchto, lebo sa ich neboja. Oni prídu do mesta s nimi proste, ale nerozmýšľajú nad tým, že by ich vyjebali v posteli večer o 2. ráno. Oni rozmýšľajú o tom, že by s nimi možno, že zajtra išli pokupovať nejaké kabeločky a... a že by takde proste, že by tak išli do kínečka, dali by si popcorníček a tak. Vieš, preto sa ich neboja, preto sú ich akože najlepší títo. Cítim sa ako ten týpek napravo dole. A to je tam vo... To vyzerá ako zemiak do piči. Ale ja som si ešte teraz všimol, že to tu má oči. To asi tu má oči, ne tvár. Ja kúkam, že čo tam trčí. Čo si, že iba hnusní ľudia sú teplí, chudák Viko. A on nevyzerá zle. Akože úprimne teraz nehovorím, že... Pacenty jeden! Nie, ale tak mi povieš, že vyzerá zle? Týpek, akože tento tu konkrétne na tvári. Dobre, je upravený, určite má také plastiky týpek, ale... Ty jeden zlý chlapec, čo si mi to povedal? Že Aneška so mnou bola! To tak si predstavím Vika, ktorý mi oslovala Radko, stále v hre. Ale už to prestalo robiť, takže nie, ale predtým som si to tak predstavoval. Keď mi povedal on Radko v hre, Radko... Tak som si takto tak asi vizualizoval jeho. Obeja chuje do piči zapaliť to. Shady. Prečo? Zase, dobre, srandy sa z toho dajú robiť, lebo keď sa takíto dvaja najdu v ringu, tak si z toho človek porobí srandičky. Ale zase mať takýto názor, oni ti nejak neubližujú, oni nie sú žiadny nejaký... Kto ti to káže si zaplatiť proste a to pozerať v ten moment, jak to...
jak tam oni sú, hej, napríklad. Čiže ja by som až tak nešiel do extrému, lebo reálne je to ich životný štýl a tak to cítia. Tuto poznám z niekadiaľ. A tak to cítia. Pokiaľ ma to neobťažuje, mi to nevadí. Xvolakis. Poznám ten ksicht, lebo je tiež na každom TikTok videu. Na každom je. No, ideme na sumo chat. Ideme teraz na iný trošku šport. Podľa mňa toto není férový zápas inak. Podľa mňa toto není férový zápas, lebo je jednoznačné, kto z týchto dvoch ľudí je viacej obratnejší, viacej silnejší, viacej proste... lepší, no. Športovo nadanejší. On nemá šancu sa ani pohnúť, typek. Kondične nebude stíhať, no. Ale keď to chceli presne, ak píšeš asi Richie, hej, súhlasím, že keď to asi chceli obidvaja a on bol pro... Jedeme dál a môj ďalší soupeř nebude. Toto je, čo ma zapáví, očka tu. Toto je čo zas? To my ideme z extrému do extrému. Čus, ktorý pod ním podpadil. Já jsem jediný, kdo dostal slova, když jsi začal ty. Takže teďka, kdyby to jedno, jestli to bude dobře, že to budeš dát 10, nebo 7, nebo 8, nebo 9. Každopádně, to jsem viděl. Ty kerti a ty jiný skoté a ten logotop. Takže já vás hodně, protože to vyhrávají. A samozřejmě, já teď jsi měl teď potřebovalo. Co mi odpovíš, nebo jsem poletí? My jsme jeden z najlepších okamihoch, prostě. A presne inak tu bol ten chvat, ktorý som vám chcel aj povedať. Presne teraz urobil ten chvat, o ktorom som vám hovoril. Ešte sa to robilo i trošku iným spôsobom. Sa to hodilo úplne do mostika, ale inak toto to je tá vec, ktorou ty dokážeš. My už sme slyšeli, na ktorej zápase nejvíc tešíš, ale kto je podľa tebe najväčší outsider z celej karty? Ty. Tady až veselý. Ešte jednu otázku trošku z iného soudku. Jakož to takového trošku zkušenějšího muže v oblasti nějakého toho sypání mě zajímá. No. Jestli si myslíš, že Datel je fakt nasypaný nebo není, protože se o tom hodně diskutuje. Hele, podle toho, jak vypadá, tak na rovinu říkám, že asi jo, proto taky měl problém s tou váhou. Jo, to neberte nějak blbě, ani Marku, ty to neberte nějak blbě, ale prostě to je prostě realita. Prostě podle mě si byl nasypaný. Nechci. Nějakou výzvičku. Ona mi pripomína Maju, inak, lebo taká tiež upišťaná. Taká tiež, taká nižšia jak všetci, ale upišťaná strašne. Chcem úplne vyzývať, ale jestli mňa chce niekto vyzvať, tak to udá. Na zápas do klece bez rukavic, tak sa mu to přijmu, ale teším sa, až mu naložím. A myslíš si, že Datel bude ťažký soupeř? Taký mám tiež. On ne, pro mňa vôbec ne. OK, a na ktorý zápas sa dneska nejvíc tešil? Teďka na Hanku a vyhrála, super. OK, tak jo, díky a užij si gala večer. Ahoj. Čau. Tak jo, Terry, jak se těšíš na Tadášův zápas? Já se upřímně vůbec netěším. Jsem ve stresu, jako jsem byla vždycky, než šel Tadáš do klece a vidět osobu, kterou milujete, jak se s někým bere, není to hezký. Konečně upřímná jinak. Konečně upřímná a toto se mi páčí, lebo mohla povedať aj vetu, že jasné, tešíme sa, nech to dá Tadeáš, že môj milovaný, budem fandiť, jupi. Ale povedala proste to, čo cíti, je momentálne, že jej sa to nepáči, že keď to vidí, tak... Ale potom sa pýtam, čo piču tam robí. Keď jej to nebaví, to pozerať, však ho pošli do roboty a potom sa spýtaš, jak dopadlo, ne? To je frajerka Tadeáša. No však ja viem, ale je úprimná, že nepovedala, že mu ide fandiť a sa na ten zápas teší, len aby pred kamerou... aby pred kamerou vyzerala, že neskutočná podpora, hej, toho celého a teraz umeliny, ale povedal, že sa jej to nepáči, že sa na to vôbec neteší, že
Absolutně. Rozumím. A jak si myslíš, že ten zápas dopadne? Hele, já věřím Tadeášovi, do toho dal strašně moc a strašně se zlepšil, strašně zhupnul a jsou tam vidět obrovský pokroky. Takže myslíš, že může ten zápas vyhrát? Čo, počkej, tu ona je koho, frajerka? Kto je Tadeáš? Počkaj, ona je frajerka toho typka? Fú do piči. Už som normálne, už akože mne to jedno, že kto s kým, alebo čo, kedy, jak, prečo, ale... Až ma zamrazilo. Myslíš, že ten zápas dopadne? Hele, já věřím Tadeášovi. Tadeáš do toho dal strašně moc a strašně se zlepšil, strašně zhupnul a jsou tam vidět obrovský pokroky. Takže myslíš, že může ten zápas vyhrát? Hele, tak jako když to tak blbě řeknu, tak Tadeáš ještě před rokem tady plaval v kleci. A na Luvé čajka nemůže s ním být prvnější. Toho jsem jak dlouho neviděl, typka. Za jaký má hlas. Jaký je on tučný? O, jeho frajerka? To povedala, že Tadeáš Marvar. Čo? Radko Japal na Erik, ty neskutočný fejsit. Pozrite, ja nemôžem si dovoliť povedať vetu, že je s ním za peniaze napríklad čaja, hej. Lebo ja to človeka nepoznám, ja neviem, aký on je v realite, nechápem. A je tam aj možno aj tá nespravodlivosť, že častokrát, keď je čajočka s niekým tučným, tak sa povie tá veta, že ona s ním je pre peniaze, šo týpek, jak vyzerá. Ale napríklad, keď je chlapec, ktorý má normálnu športovú postavu a je s čajou, ktorá je proste pri sebe a je baculka a je väčšia, tak vtedy to nikto nepovie niečo takéto, hej, že vtedy na to ani nikto nepomyslí. Len v ten moment, kedy vidíš, že dievča je proti typkovi, čo je pri sebe, hej, tak sa toto povie. Ale nepoznáme ho, ani vy ho nepoznáte, môžete mať nejaký svoj názor na ňo podľa toho, čo ste videli v tých, jak sa volajú, čo tam sedia, sa tam rozprávajú. Čiže len z toho vy si viete niečo vyvodiť, ale ten typek môže byť najromantickejší človek na svete. Môže byť taký človek, že by ti odpadlo, keby si s ním takde vonku a o chvíľku počúvaš a vidíš, že čo robí, ak sa správa ku kamarátom, ku rodine, ku frajerke, ku všetkým možným. Čiže proste on je tupec, akože neodsudzujem nikoho, ale toto fakt. Ale Vajco, ty vieš odkiaľ, že je tupec? Ty si s ním bol takde? Ty si ho zažil? Ty si ho zažil ako človeka, ktorý sa k tebe nejak správa, alebo dačo také, že povie, že je tupec, len na základe obrazovky nejakej. Počuješ celú arenu plus tá svine. Mne sa to nepáči. Toto. Neviem, hoci jak názor by som mohol mať vytvorený. Ja keď som ho videl, že tam bol, mne prišiel len smutný. Mne prišiel len smutný a že je odvážny, že ide s typkom, ktorý je zjavne športovec tiež. A že ide. Toto ja som si pomyslel takú vec, ale vôbec by som si nebol myslel, že tlustá svine a že si zaslúži prehrať. Lebo nemám na to jediný dôvod, prečo by som to mal mysliť. On reálne môže byť v pohode týpek, jen má takovou pozu a zároveň dívejte, jak je tým probíranej, že jo. Zas odsudzovať podľa mňa netu je pičovina. No a robí to tam 80% ľudí je s prepačením tupých, keď toto robia.
Musel by si vedieť všetky rozhovory a konferencie. Dobre, čiže sa stále bavíme o televízii, stále sa bavíme o internete, o streame. Hej. Však, ale keby ho počuješ... Dobre, to je, asi sa nikde nedostaneme týmto, lebo sme asi na iných poloch momentálne v diskusii. Mole 4.20, ježiť sa, opičíš po Vajcovi, asi celé opičíš, bo ty dneska si, a ty si tu dneska celý stream, inak mole, aj bez toho, že by sme hrali CS-ko. Radko, ja, Palma, Erik, ty neskutočný face-it, nejdem už face-it hrať, dneska ne, dneska mám pauzu, strašnú pauzu mám dneska, neskutočnú pauzu od CS-ka. Cítim večer, keď zaspávam, že ma popicháva na hrudi ľudia, to sa mi infarktí, budem tak často hrať CS-ko. Reálne, normálne sa nezobudím. Ale toto ho zabolelo. Toto nehral typek, podľa mňa. Ale som nevidel, čo sa stalo. Rameno si vyhodil a to boli jak svinia toto. Ja keď som videl tiež ten odčot, tak som si pomyslel, že asi urobil typek tak, že by už ďalej možno nemusel dostávať bomby pecky, lebo nestíhal na neho. Ale teraz, jak som videl ten výraz v tvare, tak to je výraz bolesti. Doslova. Toto by si nezahral. Ten chudý dostal za ten zápas viac ako 12 000 €. Hej? To je asi ako average na internete, vieš, a v reále pohode. Presne Mišo je ten prípad. Áno, teraz si to mega vystihol. Mega. Ja poznám Miša cez 7 rokov, poznám, alebo cez 8 rokov, síce od 2015 asi cez roku. A ja som ho zažil na internete, aký bol. A ja úprimne som sa ľuďom ani veľmi nečudoval, ktorí boli v tom čete. Ja som sa im len čudoval, že vedeli do nekonečna mať nervy na niečo, čo pozerali. Boli tam 4 hodiny a furt mali nervy, ale pozerali to jak jebnutý. To už neviem pochopiť, že prečo byť na v čete streamera, ktorého nenávidíš z duše a byť tam. Tá však kurva, keď ako ho nenávidím aj na internete, tak si ho nezapnem, nie? Ale to je druhá vec. To som sa tým ľuďom čudoval. Ale nečudoval som sa tomu, že si vytvárali proste disrespekt voči Mišovi. Lebo on tak pôsobil presne na internete ego tak, hej, povyšovanie sa tak, hej, a tak ďalej. Mal svoje niektoré stránky, ktoré nemuseli byť, ale mal ich, lebo to bol on. No ale keď ja som ho stretol v realite, keď som s ním bol veľakrát, keď som s ním bol piť, keď som s ním bol na lankách alebo hoci kde, tak to je... Úplne radikálne iné niečo, ako bol na internete. Dalo sa s ním pokecať, dalo sa s ním pozhovárať, vypočul si typka, ak niečo povedal. Ak bolo niečo, s čím nesúhlasil, nepotopil ťa tak, jak na Twitchi potopí ľudí, ale normálne ti sa snažil niečo povedať. Sem tam samozrejme, že mal svoje úprimnostné výpadky, hej, ktoré ľuďom možno nie sú sympatické ani v realite, ale inak toto je presný prípad toho celého, že človek si cez internet urobí obraz o niekom a je ním presvedčený. A niektorí nemajú ani to percento v sebe, že by si povedali, že čo keď on taký není. Čo keď je toto, čo robí, je to šouka proste jebnutá. A nejak chce zaujať ľudí. Dalo sa to čekať. Ani ne, ja som chtěl, aby bol zranený, ja si to nesimuloval, akože si myslím, že jo, stejne tak, ako hlavne ať trpí v bolestech, ja som ho chtěl fakt zbít a vedel som, že si takhle klekne, no. Budeš dneska slavit výhru? Asi určite. Tak určite, dneska bol zápas výborný. Ja v ňom furt vidím toho Snake 2 na nás. Ja si neviem pomôcť. Ja furt, keď ho vidím, tak ja vidím, že už to je nejaká senka stamať. Že to proste to bude...
toto bol asi jeden z takých, mne aspoň neviem, či jak vám, ale mne tento zápas prišiel taký celkom podobný MMA. Samozrejme, že možno, že by dostal akože niekde vo vyššom MMA na piču, aj Dynamo, aj o Diatlovia nehovorím, ale toto sa mi už trošku podobalo, toto už mi prišlo, že tie údery boli, hej, že váhovky boli podobné, údery boli také skúsené, hej, že obidvaja už mali skúsenosti s tou bitkou, že to nebolo také amatérske, jak tie, čo sme videli doteraz za tých 20 minút. Akožto prvního šampióna. Nech sa pozrieť, že mne z toho zle, vážne, keď to vidím. Jak hovorí Attila Vek, ani som sa moc nezapotel. Každopádne sa veľmi, veľmi teším, veľmi si to vážim. Ja viem, že v MMA svete je tento opasok len hračkársky opasok, ale pre mňa znamená naozaj veľa. Ďakujem všetkým. A vidíme sa... On je zlatý typek. Mne príde, že on je taký úprimný, taký gadžu. Taký gadžu, že si povie, myslí si, že je to vtipné a to náhodou to je aj vtipné, vážne, aj keď to povie. A to je, pozrite, na jednej strane, hovorím, nevyhľadávam to, ja by som si osobne nikdy zápas ľudí, ktorých nepoznám, nezaplatil na internete, že idem to pozerať za to, že tam hodím tých 10 eur, alebo koľko to stojí. Ak by tam išiel niekto, koho vážne, že dôverne poznám, ako je Mišo, Maťo, hej, a išli by tam tí dvaja, tak aj to by som si nezaplatil, ale počkal by som si potom na highlighty, ktoré by z toho boli. Ale na druhej strane, už keď to zoberiem úplne objektívne, ten názor na to MMA, nečudujem sa, že sa to ľuďom páči. Lebo v tom MMA oni v podstate takto zhrabú všetky možné typy ľudí, ktorí idú do toho, do tej klietky. A každý si tam nájde svojho favorita. Je tam type, ktorý je chudučký, ktorý je taký chudý, že normálne fukneš a už má problémy so stabilitou. Potom je tam type, čo je teplý, hej, čiže aj tam si nájdu niektorí, hej. Potom je tam type, čo je strašný obézny, type, ktorý je nabuchaný, type, ktorý je mentálne nestabilný. A toto oni robia a takýmto spôsobom oni proste lákajú. A je to... Pošli mi toho Eda, no jak vyzval Ziama. Pošli mi, či to bude úplný trapas, alebo sa len budem proste posmievať, alebo čo. No nič, ideme. Ja čaute, Vajco, ďakujem ti pekne za dnešnú podporu. Díkes. Budem tie spať za chvíľu. Ja som dneska tak plánoval dať taký dvojhodinový stream. Takže... Poďme si oddychnúť, ale zajtra už by zase mal byť, zajtra jeden do posilky, takže malo by to tam byť, že by sme dali aj možno nejaké facity alebo nejakú hru by sme zahrali, môžeme kľudne aj inak popozerať takéto videjka aj podobne, ale pripravte si dačo, čo vy robíte tiež content streamu. Reálne teraz vám hovorím úprimne, keď chcete, že by som na tom streame bol dlho, nájdite dačo, na čo sa dá robiť reakcia, na čo sa dajú urobiť nejaké, o čom by sme mohli rozprávať. Toto video nám zabralo hodinu času zo streamu. Takéto jedno videjko, aj keď nie je to niečo, čo by som si teraz sám išiel nájsť, že ideme o tom rozprávať, ale niečo také, čo napríklad baví vás, ja by som odporúčal, nie je nejaké dokumenty, to sú nudy, ale rozmýšľajte, že o čom by mohol chat rozprávať taktiež. Keď chat rozpráva, rozprávam ja, a keď rozprávam ja, tak sa to predlží na hodinu, dve, proste len čisto s diskusiami.